tak budem robiť svoje svedectvo, ako mi Boh zmenil život, aj celú mňa, aj moju rodinu. Toto svedectvo už som mala urobiť dávno, ale nejako sa mi nedarilo. Moje svedectvo je strašne veľké, dlhé, ale asi to budem musieť skrátiť. Poviem to zrýchla. My sme prijali s manželom Ježiša Krista v lete, v auguste 2019. Ale nevedeli sme, že čo máme robiť, chodiť do zboru, alebo modliť sa, čítať, venovať sa Bohu, že nesmieme žiť v smilstve a proste normálny život, že sa to má zmeniť. My sme pokračovali žiť ďalej svoj život, ale Boh hneďko konal v našom živote. Môj manžel hral automaty a ja som hrala. A hneď to odobral Ježiš. V tú chvíľu, čo sme prijali Boha, hneď to zobral preč. Z Nemecka sme boli asi mesiac alebo 2 mesiace. Vrátili sme sa späť do Bradfordu a začalo sa nám dariť. Manžel si našiel prácu. Darilo sa nám, už sme si mohli dovolať veci, ktoré sme nemohli už dlhší čas. A darilo sa nám, vo všetkom sa nám darilo. A my sme v tom nevideli Boha, my sme mysleli, že len tak sa nám to darí. Že nevedeli sme, že to robí Boh. A potom sme si našli dom, byt a strašne nás tam strašilo a my sme furt nevedeli prečo. A sme tam šli preč zase k jeho sestre a furt sa nám darilo, bolo všetko v poriadku, ale že keby nič sme sa nemodlili až tak, len večer trošku. Ale moja dcéra furt mala 9 rokov, teraz jej bude 14. A furt sa modlí. A od tej doby, čo sme prijali tam, tak ona sa furt, keby má vzťah s Bohom furt. Ale my sme to nemali v začiatku ako ona. A nie, tak bývali sme u jeho sestry, manžel pracoval. Potom sme si našli iný byt. Manžel chodil do práce a ja celý dní som chválila Boha. Spievala som a diabol mi furt do myšlenky dával, však za teba Boh neumrel, však ty si špinavý človek, ty si hriešný človek, na čo sa hraješ a také veci, nie? Že Boh za teba neumrel, Boh umrel pre iných ľudí a furt mi také veci dával diabol do hlavy. Furt chcel odpudiť to, aby som nechválila Boha. Furt som si púšťala pesničky, ale aj normálne cigánske, som trošky nevedela, že aké mám počúvať. Ale furt, keď som pustila nejakú pesničku, ktorú spievali o Bohu, tak som furt plakala, ale nevedela som prečo. A začala som potom čítať Starý zákon. Ale Starý zákon pre človeka, ktorý nie je duchovný, tak nepochopí nijak. Je to aj také strašidelné. A potom som prečítala Matúša. A myslela som, že už nie je pokračovanie. Že už nie je tam nič, že nie sú skutky, nie sú Rimanov, Korinťanov, nič som nevedela. Tak ja som dočítala to Matúša a už som nevedela, že čo. Už som ani nečítala späť. Nie. No, ale Boh so mnou furt rozprával, furt bol v mojich myšlenkách, ale ja som to nevedela, že to je Boh, alebo že tam je i diabol. Nevedela som nič. Nie. A furt takto manžel chodil do práce a ja som furt som mala táto boje s týma myšlienkami. A prešli, ja neviem, 2022, 2021? Počkajte. Hej, 2023 v januári, 2022 v januári sme prišli z Bradfordu sem do Eru, do Škótska. A bývali sme u svojej baby som bývala, ja, manžel aj moja dcera. A
hľadali sme si svoje bývanie asi po január a my sme už vo februári 23. bývali tu v tomto byte. Ale od tej doby, čo sme boli tie 2 mesiace, či mesiac u mojej babky, tak ja som už úplne zabudla akoby, že na Boha. Diabol mi úplne zobral preč z Boha mojej mysle. Ale nebola som ešte v ten čas duchovná, ale ja keby počúvala som hlas, že aj od zlého, aj dobrý hlas. A aj modlila som sa večer. Lebo ako nás strašilo v tom byte, ako som povedala, tak som sa bála, tak som si myslela, že budem sa modliť, že už to nebude. Tak som sa furt modlila. Ale ak som prišli u tej baby, ak sme tam bydleli mesiac, tak ja som úplne zabudla a vôbec som sa nemodlila nič. Ešte prinasťahovali sme sa tu vo februári 23. a ja som sa možno modlila ešte asi 2 raz alebo 3 raz. A už potom nič. Diabol mi úplne zobral všetko. Ako by som zabudla. Ale ešte strašne. Ale nevedela som aj tak nič. Ale akoby, že ten hlas zmizol. Akoby ja neznám. Už úplne iné myšlenky som mala. Úplne inakší človek. Sme sa presťahovali a už som furt pozerala na telefón. Toto si kúpim, toto si objednám, toto si dám tu, toto tu, gauč, stôl a izba. Proste zamestnal úplne moju myseľ. A prešli od februára až do októbra. V októbri som zase počula hlas Boží. Že som si uvedomila, že však ja som... Ešte nie. Nie, prvý tak bolo. Jak ma zamestnal, to úplne ma zamestnal so všetkým, so nábytkom a so všetkým. Zrazu mne prešla taká myšlienka do hlavy, že na čo my sme, kto nás stvoril, čo je našim bytím na tomto svete. A tak som si to zagooglila, dala som na Google, že human beings, human life, že čo je našim bytím na tomto svete. A mne tam prišlo, že prežiť. A ja úplne, že prežiť, že tak bude, že teraz si žijeme a umreme a už nič. Lebo ja som vtedy nevedela ešte o Bohu nič, ale cítila som hlas, že ku mne rozpráva. Ale nevedela som nič o Bohu. Nevedela som ešte ani, úplne ničom som nevedela. A potom zrazu mi to prišlo, že ja som sa zabudla modliť, že ja už sa nemodlím, že ja už vôbec ani nepoužívam Ježiša vo svojej mysli nikde. A môj strýko, oni navštívujú zboru už dlhé roky. A ja som im zavolala, hovorím, že idete do zboru, že príďte po mne, že idem aj ja. A oni povedali, ale my nejdeme tam do toho zboru, že ideme do iného zboru, že na návštevu. A ja hovorím, že to nevadí, že aj ja idem. Prišli po mňa a šli sme, a to je 1:20 to cesty, tak nejako. Šli sme a jak sme len prišli vnúka, tam som hneď cítila, že niečo iné, že niečo iné úplne. Že tí ľudia úplne tam svietia, že hovorím si, Pane Bože, čo to je? Nie, a tak sme si všetky posedali, neprivítali nás a začali ísť chváliť a chválili sme Boha. A ja zrazu každú jednu chválu som poznala, som spievala. A jak som ho spievala, tak som cítila, že sa tam niekto prechádza okolo nás. Cítila som, že niekto tam je. A ja v tú chvíľu som si zobrala, že čo ja tu robím. Však títo ľudia úplne svetia, úplne sú čisté a ja taká špina, co tu robím? A strašne ma to zobralo, že tak strašne svietili, takí čistí, jak anjeli som ich tam videla, takí krásni, dokonali boli všetci. A ja som si povedala, Ježiš, že aspoň vidím, že viem, že si nezomrel zbytočne, ale že sú ľudia, ktorí ťa milujú. A ja to nie som, lebo ja si nezaslúžim nič od teba, že ja som špina a také veci.
A ten deň skončil ešte zbor a šli sme domov autom. A to je cesta asi hodinu 20, neviem. A neviem, začala som veľmi plakať v aute. Bolo večer. A normálne zavela som oči a videla som kríž, ktorý horel. A mne prišla taká láska do srdca. Taká veľká láska, taký veľký dotyk som mala, že hneď som sa zamilovala do Ježiša. Ja som sa do ňou veľmi zamilovala. Ako mi odľahlo, aké mi niečo zo svojho srdca. Prišla som domov a už bolo pozno, asi 11 hodín večer. A moja dcera s mojím manželom boli doma. A ja som už vedela, o ktorým manžel doma sám s dcerou, nie, ani som im nenavarila, ani nič. Nie, že bude mať nervy na mne. A ja som ani nemohla povedať, že som tam niečo zažila, že som sa zamilovala do Boha počas, ak som išla domov. No nič. A ja zrovna som prišla, on bol nervózny a ja rýchlo šla do kúpeľky. A neznám, co som robila. Šla som do kúpeľky na kolena a začala som všetko modliť ku Bohu. Byla som pokáne zo všetkého, čo som kedy porobila. Všetko tak zrazu. A potom me furt ťahalo do kúpeľne modliť sa, činiť pokánie, postiť sa. A furt me tam ťahalo do kúpeľne. A potom zrazu prišiel taký deň, že ja pozerám v kuchni na okno a hovorím, jaj more, penal, digavri sar šukáre, sar tate, zavri. A on prišiel, podíval sa z okna a on hovorí, ta sočaj drinja ljela ruša, paš muka jak žimno. A ja more sar šukáre zavri tu na dikes. Nie, a on ta už ty si už ošalela, nie? Ale ja som mu nepovedala nič, že ja sa modlím, alebo no nič také som mu nepovedala, absolútne nič. A celé noci som bojovala s diablom, furt mi chodil do izby, furt mi niečo robil, rozprával, ťahal ma a také veci, ale ja som nepovedala ani slovo manželovi, nič. Ale až v posledný deň to bolo tak, že som šla do kúpeľny a furt me to tam cahalo a potom môj muž strašne bavil automaty v tú chvíľu. A ja som bola rada, že je vonka, že ja môžem chváliť Boha, že ja môžem špívať mu, tancovať. Ja bola rada, že išiel het. A to bolo toto, presne to trvalo 3 týždne. Ale ja som ani neznala, že ja už mám nejaký vzťah s Bohom, že ja s ním hutorím, že mu ku mne hutorí, že ja ho slúcham. Nič som neznala. Normálne som s ním rozprávala, ako teraz rozprával, normálne som mnou rozprával všetko. Povedal mi, že a to až potom prvý tak bolo, že som si mala vzťah, chcela som ho iba chváliť, modliť sa, činiť pokánie a postiť sa, len toto som robila. Ale jednoho dňa večer šli sme spať a jak sme šli spať, tak z ničoho nic ma naplnil Duch Svätý a bola som akoby pokrstená ohňom, alebo Duch Svätý, ja neviem presne, ja neviem ešte furt ešte, hej. A prišla taká sila, taká radosť do môjho života. Hneď tú chvíľu som chcela ísť von a kričať, že čo pre mňa vykonal Ježiš, uzdravil ma, ja už neberiem tabletky, kto ma pozná, tak vie, aká ja som bola chorá, koľko mesiace som bola operovaná na srdce v nemocnici. Brala som strašne veľa liekov a Boh ma oslobodil v tej chvíli. Ale ešte predtým, než som išla do toho zboru, ešte predtým som sa modlila a hovorím svojmu manželovi, ja už chcem byť zdravá, ja už nechcem byť chorá. Ja už toho mám dosť. A som si pustila niečo na telefón a tam prehlasoval jeden nejaký pán, že uzdravenie a také veci. Prehlasoval tam. A ja som zobrala ten telefón a ja som išla za manželom a hovorím, vidíš, len Boh nás zachráni, len Boh nás uzdraví. A jak som išla za ním so telefónom a ukázala som mu to,
A vracala som sa nazad do kuchni a ja som nosila tú takú červenú stužku na ruku, lebo som si myslela, že preto som chorá, alebo že ľudia ma preklinajú a také veci. A tá stužka, jak som ja zavolala na Ježiša, tá stužka celá mi zhorela na ruke, neznám, či to je vidno, ale tu také sú, no mi tá červená stužka mi zhorela na ruke a ja som ju musela zahodiť. A v tej chvíli už Boh konal v mojom živote, že my zaťahujeme do toho zboru a zjavil sa mi, zamilovala som sa do ňoho. Okay? A vracíme ešte nazad tam, čo sme boli. Nie, že ja som sa furt modlila a postila a manžel furt robil toto, co robil. A no aj Duch Svätý so mnou rozprával v první ten večer, čo ma Boh pokrsil. Mi hneď povedal, že ja nemôžem mať nič so svojím manželom, so svojím priateľom, lebo ešte sme boli priatelia, že ja s ním nemôžem mať sa milovať a nič také. Že ja som povedala, že dobre, a on mi povedal, že staň ráno a ráno zavolaj na sobašný úrad a všetko bude dobré. Ja som tak spravila, ráno sme stali, zavolali sme a to bolo jak zázrak, lebo tu len tak v Anglicku ťa nesobašia bez papierov, keď nemáš rodný list alebo niečo papiere, nesobašia nás. Ale my sme tam iba zavolali, dali nám hneď ten appointment, kedy máme prísť a hneď nám dali termíny, že sobaša. Hneď za 2 mesiace sme mali sobaš. Boh strašne konal v mojom živote a strašne konal furt. Tak mi zmenil život, uzdravil ma, tak ho milujem. Máme zbor, za ktorý som taká vďačná. Ja nášho pastora, ktorých milujem, jeho rodinu, všetky bratry a sestry. Ako sa máme radi všetky. Ako nás miluje Ježiš. Ja som mala taký život, že my sme boli aj chudobní, nemali sme na chleba, ale aj také časy, že sme sa mali dobre, že také časy, že až úplne dobre, hej. Ale nič sa nevyrovná tomu, ako lásku nám prejavuje Ježiš Kristus, ako nás miluje, v jeho prítomnosti nič nám. Nič nie je také, ako byť s Bohom. Nič sa nevyplatí nášmu Bohu, nič. Nikto si nekúpi jeho prítomnosť, jeho lásku. Strašne zmenil môj život. A v ten deň, jak som dostala Ducha Svätého, jak už úplne som cítila to, úplne horela som. A ja rozprávam so svojím manželom, že čo to je, že a on videl na mne, že niečo sa so mnou robí. A ja hovorím, však ja som zdravá, že som uzdravená. A on začal plakať, obil ma. A ja chcem toto, co máš ty. A ja hovorím, že dobre, nie? Šli sme na kolena, modlili sme sa spolu. On mi uveril. To je úžasné, že hneď tú chvíľu Boh odobral všetko zlé, čo robil môj manžel. Hneď sa oslavil, hneď v našich životoch, hneď prišlo uzdravenie, hneď prišlo všetko. Potom sme mali konferenciu v Newcastle a na tej konferencii som prežila prvý dotyk, alebo niečo také úplne po prvý raz. To bolo také niečo, že nádherné. A druhý deň ráno u pastora sme boli a ja som takto rozprávala iba jednej diakonovej manželke, diakonke z Newcastle, že ako ja som sa zamilovala do Boha, že aká láska mi prišla do srdca a jak som povedala to láska, tak Boh ma tam oslobodil z niečoho, ja poviem, bolo na nás, na mojej rodine čarodejníctvo, ktoré porobili nás nejakí cigáni, nejakí ľudia. A Boh mi to všetko tam
odobral všetko očistil. My sme, ten deň sme prišli domov večer a celú noc som rozprával, Duch Svätý celú noc mi dával verše, jak to bolo, rozprával ku mne. Ale ja už to hovorím, Duchu Svätý, už dosť, už nebirujem, chcem spať, nespala som do rana. Moja dcera šla do školy a furt som spala, nič som nespala, nič. Manžel išiel do Lidlu, už bolo asi 11 ráno a Boh, furt som mu rozprával, Duch Svätý, furt niečo, ja som nerozumela som nič v tej chvíli. Až hovorím, že Duchu Svätý, prosím, daj mi pokoj, teraz chcem spať, zaraz budeš so mnou útorec, chcem sa odpočinúť. Ale neprišiel môj manžel z Lidlu. Musela som, no manime, Boh mi kázal, staň! A ja musela som stať z postele, povedala som, more pašľu. A môj manžel si ľahol a neznám, ani ja som nerozprávala ale keby niekto iný mesto mňa rozprával, Duch Svätý. A jak som dala, môj manžel ležal a ja som začala hovoriť v jazykoch, začala som prehlasovať a Boh mi zjavil, kde je to porobenie všetko, kde čarodejníctvo bolo v hrobu, taký biely hrob. Normálne ukázal mi Boh, čo ja som rozprávala jazyk, akými ústami, tak všetko sa dialo. Uzjavil mi to, áno, to nie som bola ja, ale povedal, padni v mene Ježiš na ten hrob spadnul, tam to vyšlo von, Boh to všetko očistil, vyhnal a ešte jedno bolo čarodejníctvo v lese, v pôde, všetko Boh očistil a v tej chvíli mojho manžela niečo sa tu pohlo a ja v tej chvíli v mojom žalúdku niečo, čo bolo, všetko vyšlo von zo mňa, v tej chvíli všetko to mne vyštriklo von zo zadu. Všetko čarodejníctvo, ešte som musela rýchle behať do kúpeľky a ešte tam dať, čo bolo, musela som to vypnúť zvon, to bolo jak jed. Hrozné to bolo dačo, neuveriteľné, aký môže byť ľudia takto začarovať niekoho pre nič za nič, ani čak mladí sme boli, aj sme. Nikto, ešte jak bolo potom a Boh mi kázal, láska je silnejšia než smrť. A teraz sme s Pánom a milujeme ho. Dali sme ho na prvé miesto a nikdy v živote to neuľutujeme. Našli sme zbor v Glasgowe, náš pastor je Tomáš Budy. Máme ho veľmi radi, je to požehnaný muž. Ďakujem za každého jedného, ďakujem za Rada, za Janku, za Maroša, za Stanku, ktorý mi dal Boh. Sme rodina. Milujem každého jedného. A tak modlím sa a prosím každého z vás. Ja viem, že každý je zaneprázdnený prácou alebo svetom, peniazmi, chorobou. Prosím, príďte k Bohu, hľadajte Ježiša Krista, lebo on klope na vaše srdce. Ak otvoríte a bude s vami žiť. Žije. Miluje nás, aby sme všetci prišli domov. Nechce tu nechať nikoho. Príjmajte ho, hľadajte jeho Božie kráľovstvo, nie z tohto sveta, ale Božie. Boh za nás zaplatil svojou smrťou, lebo nikto nemohol vykúpiť tento hriech, čo sme spáchali, nikto, len Ježiš Kristus.
Na veku mu patrí sláva a chvála. Chválte Hospodina celým srdcom. Prosím, odozdajte mu svoje životy, svoje srdce a žite pre neho, nie pre svet. Ďakujem za všetko. Bohu a sláva ti, Pane. Tak sa teraz sa chcem pomodliť za každého brata, za každého sestru. Otče, drahý nebeský, Pane, ja sa modlím, Pane, za tieto ľudí, Pane, čo teraz, Pane, pozerajú toto video, Pane. Aby, Pane, moje svedectvo, Pane, bolo na Tvoju slávu a chválu, Pane. Ako Ty meníš životy, Pane. Aký Ty si dobrý, Pane. Aké Tvoje jarmo je ľahké, Pane. Že si zoberieš každé jedno bremeno, Pane. A tak, Pane, prosím, aby si sa dotýkal každého jedného, Pane, kto bude pozerať a pozerá práve teraz toto video, Pane, aby si sa ho dotkol, Pane, aby si sa mu zjavil, Pane, a aby Tvoju lásku, Pane, poznali, Pane, lebo oni nevedia, Pane, čo činia, Pane. Nevedia, Pane, kto si, Pane. A tak prosím, Pane, aby si im zmenil život, Pane, aby si im otvoril oči, Pane, ako si otvoril oči mne, Pane, aby boli duchovní, Pane, ale netelesní, Pane. Prosím ťa, Pane, za každú jednu rodinu, za každého kamaráta alebo kamarátku, Pane, aby si každého poženal, Pane, aby mi uverili, Pane, kto ma pozná, Pane, vie, Pane, aká som bola, Pane, a aká som teraz, Pane môj. Tak prosím o Tvoje poženanie a pomazanie, Pane, aby si vylial, Pane, svoju slávu na každého jednoho, Pane, aby ťa každý, Pane, ospevoval a chválil, Pane, aby sa radoval v Tebe, Pane, lebo v Tebe máme vykúpenie, drahý Boh. Lebo Ty si Ježiš, Pane, a Ty si povedal, kto verí vo mňa, bude večne žiť. A kto zomrie pre mňa, svoj život získa. Pane, Ty si povedal vo svojom slove, Pane. Povedal si, že ja som Otcov a vy ste vo mne, Pane. A tak prosím, Pane, aby aj oni boli v Tebe, Pane, ako sme. Pane, prosím ťa, Pane môj, ukáži, Pane, co si ukázal mne. Prosím ťa, Otec môj. Boh je úžasný. No a ak ma nepoznáte, moje meno je Livia. Chodíme do zboru do Glasgowa, v Škótsku. Prosím, príďte, hľadajte Boha a slúžte mu celým srdcom. Nebuďte otroky hriechu. Tvorte svoje srdce pre Ježiša Krista. On nás miluje každého rovnako. Každý dostal 1 denár. Každého rovnako. Ďakujem vám za všetko, že ste ma vypočuli. Pane, dám Ti chválu a slávu. Pane, Ti ďakujem, Pane, za tento čas, Pane, že si ma poženal, Pane, a pomázal, Pane, že si vylial, Pane, svoju slávu na mne, Pane, že som prekonala, Pane, to, aby som mohla rozprávať, ako si zmenil môj život, Pane. Ďakujem Ti v mene Ježiša. Amen.